Pozdravujem sledovatelia, dneska ďalšie kratšie video pre vás na tému možno, že čo ten sieťový marketing je, ako dlho by som ho mal robiť a kedy zistím, že je pre mňa. Za tie roky, čo to robím, som naozaj stretol veľmi veľa dobrých a kvalitných ľudí, ktorí mali charizmu, ľudí, ktorí proste vedeli, ako sa povie, s ľuďmi rozprávať, vedeli ich viesť. A stretol som samozrejme aj veľké množstvo ľudí, ktorí na to od samého začiatku nemali veľký talent. Nešlo im to veľmi, ľudia za nimi veľmi nešli, boli introverti a proste, dá sa povedať, mali oveľa horšie predpoklady než tí prví. S odstupom času samozrejme človek nevie, že ktorý úspeje, ale určite úspeje ten, ktorý vydrží, pretože veľa z tých ľudí si povie, že dám tomu 1 rok, popri práci na hodinku, na 2, niekedy ani nič. A proste ak po roku nebude mať príjem 1000 eur, tak v podstate tá práca nie je pre mňa. Hej. Je potrebné si uvedomiť, že teraz chodí do práce človek už niekoľko rokov a má 1500 eur, chodí tam 160 hodín denne a vôbec mu to nevadí. A ak multilevel nemá po roku 1000 bokom, alebo 400 bokom, alebo 900 bokom, alebo poviem príklad, sú ľudia, ktorí si dávajú aj 2000 bokom a k tomu chcú auto, tak jednoducho to nefunguje a oni sa na to nehodia, priatelia. Nuž, kde je pravda? Je to naozaj otázka na zamyslenie sa, ale nad tým sa musíte zamyslieť vy sami, nie ja. Skúste sa pozrieť na svoju prácu, ktorú aktuálne vykonávate a skúste tam prehodnotiť 2 také veci. Prvá z vecí je, že kde sa viete kariérne posunúť najbližšie 2, 3, 4 roky a či si viete vo svojej práci behom najbližších 5 rokoch zdvojnásobiť svoj príjem, aby ste mohli žiť lepší, kvalitnejší a spokojnejší život. A dajme tomu, že by ste boli ochotní preto niečo aj viac urobiť, mať nejaké nadčasy, možno, že urobiť nejaký víkend, alebo sa zdokonaliť, mať nejaký nový certifikát, alebo byť ešte užitočnejší v tej firme. To je prvá z vecí, či tam vôbec takáto možnosť je, pretože ak táto možnosť tam nie je, priatelia, tak je veľmi pravdepodobné, že pokiaľ tam budete chodiť ďalších 5, 7, 10 rokov, tak vás tá práca prestane baviť a vy, ako sa povie, vyhoríte. No a druhá vec, ktorú by ste sa mali zamyslieť, či vaša práca, ktorú aktuálne vykonávate, nie je nahraditeľná. Či nie je nahraditeľná či už umelou inteligenciou, pretože naozaj blíži sa doba, kde naozaj veľmi veľa profesí svojím spôsobom zanikne. Už dneska proste prepúšťajú firmy, poviem príklad, Amazon za posledný rok prepustil s tým novým kolom prepúšťania 39 000 ľudí a obrat má vyšší ako pred 2 rokmi, ale o 39 000 ľudí pre neho pracuje menej. Hej. A banky len v Európe plánujú v najbližších 4 až 5 rokoch, to znamená do roku 2030, prepustiť 200 000 bankových úradníkov vďaka AI, aby ste rozumeli. A to sú samozrejme ďalšie a ďalšie profesie, ktoré budú nahrádzať či už umelá inteligencia, ale aj roboty. Sú to rôzne upratovacie práce, rôzne mechanické práce. Veľmi diskutovanou prácou je aj práca šoféra napríklad, pretože naozaj či už zoberiem v Amerike v 3 štátoch, ale už aj v Londýne jazdia taxíky, ktoré nemajú proste nikoho, ktorý by proste jazdí, ak sa povie, umelá inteligencia, respektíve je to samoovládace auto. Takže to je len prvá vlaštovka, to znamená, už tie taxíky jazdia takmer 2 roky v Amerike, majú s tým dobré výsledky a čo skoro prídu ďalej a ďalej. Samozrejme, nebudú to len taxíky, neskôr to budú rôzne dodávky, neskôr to budú rôzne kamióny, dobre počujete, kamióny a samozrejme autobusy a tak ďalej, hej. Vysokozdvižné vozíky a tak proste viacero, ako sa povie, tých profesí, neviem, že zanikne, ale bude nahradených proste lacnejším, či už robotom alebo AI. Čiže priatelia, ešte raz, či viete vo svojej práci najbližšie 2, 3, 4, 5 rokov si zdvojnásobiť príjem, alebo či viete, že vaša práca sa nedá nahradiť. To sú také 2 dôležité veci, ktoré by ste si mali položiť, pretože to prvé video bolo o tom, že keď chcem začať, tak musím vedieť prečo. No a keď si tú otázku položíte, tak potom je tu, priatelia, sieťový marketing, kde sa môže stať, že prvý rok možno ani nezarobíte, kde možno prvý rok berte ako školné proste, že sa učíte nové veci. Toto ste neštudovali, toto vás nikto neučil. V podstate naučili ste sa niečo o produktoch, naučili ste sa predávať, naučili ste sa možno, čo to ten sieťový marketing je, naučili ste sa osloviť a rozprávať s tým človekom, naučili ste sa trocha vystupovať a v 2. roku sa váš príjem, je to individuálne, zrazu môže zvýšiť, môže sa zdvihnúť na 500 eur. Hej, a možno v 3. roku to bude 2000 eur. Hej, tu je ten rast garantovaný, pokiaľ tu naozaj dlhodobo budete pracovať a budete robiť veci, o ktorých sa učíme. Tu sa nemôže stať, že aj po 5 rokoch budete mať ten istý príjem plus inflácia, čo je u veľa pracovných miest bežne v živote. Hej. Preto naozaj sa oplatí zabojovať, oplatí sa učiť nové veci, oplatí sa navštevovať semináre a nezabudnite v každej fáze, priatelia, svojho vývoja,
tom sieťovom marketingu, či ste na nižšej, vyššej, strednej pozícii, potrebujete mať svojho mentora, potrebujete mať človeka, na ktorého sa viete obrátiť, potrebujete mať človeka, ktorý už prešiel tým smerom, ktorým idete vy, ktorý je o 2, 3, 4 pozície nad vami a ktorý vás vedí a ukazuje vám tú cestu. Hej. Tohto človeka si potrebujete vážiť, tohto človeka nemôžete spochybňovať, za týmto človekom musíte ísť poradu na jeho podnet, alebo sa dožadovať, pokiaľ vám teda je umožnené ísť za ním a v podstate, aby vám poradil čo, kde a ako, pretože to dokáže tú cestu a ten čas, za ktorý tie peniaze zarobíte, oveľa urýchliť. Dneska takéto krátke video, ak sa vám video páči, kľudne môžete sledovať tento kanál, kľudne môžete aj doporučiť svojim známym, nech sledujú tento kanál o sieťovom marketingu, ktorý pre vás nejakým spôsobom sa snažím takto poľahky robiť. Ďakujem, majte sa.